V matematike poznáme 4 základné počtové výkony. Je to sčítanie, odčítanie, delenie a násobenie. Teraz si povieme, ako sa volajú jednotlivé čísla pri jednotlivých počtových výkonoch. Začneme sčítaním. Pri sčítaní sa prvé číslo volá sčítanec, druhé sčítanec a výsledok sčítania sa volá súčet. Pri sčítaní platí pravidlo, že môžeme týchto dvoch sčítancov zameniť. 12 plus 5 je presne to isté, čo 5 plus 12. Výsledok sa nezmení. Ďalší počtový výkon je odčítanie. Pri odčítaní sa jednotlivé čísla volajú takto. Menšenec, menšite, a výsledok odčítania sa volá rozdiel. Pri násobení sa jednotlivé čísla volajú takto. Činiteľ, činiteľ a výsledok násobenia je súčin. Pri násobení platí to isté, čo pri sčítaní, že môžeme tieto dva činitele zameniť. 6x3 je to isté ako 3x6. Výsledok je 18. Pri počtovom výkone delenie sa volajú tieto čísla takto. Delenec, deliteľ a výsledok delenia je podiel.